Katolíckej univerzite v Ružomberku tiekla krv. Netreba však za tým hľadať žiadny hororový príbeh. 23. apríla tu prebiehala tradičná veľkonočná kvapka krvi. Túto tradíciu sme započali asi možno pred 5-6 rokmi a minimálne 2 roky to organizujeme vždy pred Vianocami, väčšinou je to spojené s Mikulášom, Mikulášska kvapka krvi alebo počas spoločného obdobia. Či tá krv nebude lepšia po tých klobáskach, vajíčkach a šunkách. Po zapísaní, odobratí krvi na testy a krátkom pohovore o zdravotnom stave mohli študenti a zamestnanci Katolíckej univerzity podstúpiť samotný odber. Toto je jeden zo spôsobov, ako teda môžem pomáhať. Ako viem pomáhať. Si myslím, že to je zdravé nielen pre môj organizmus, ale môžem tým pomôcť aj druhým ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Je to také významné, keď môžem darovať krv, pretože je to niečo, čo darujem priamo zo seba. Darovať krv však nemôže každý. Ľudia s ťažkými poruchami, s tetovaniami či tehotné ženy nie sú vhodnými darcami. Práve kvôli zisteniu, kto je a kto nie je vhodným darcom, musia záujemcovia vypísať dotazníky, ktoré preveria ich zdravotný stav. Ostatné tak zistíme tu pri vyplňaní dotazníka a pri rozhovore s darcami nejaké ochorenia, nejaké vyšetrenia, ktoré darca v poslednom čase mal. Niektorí študenti dnes prišli darovať krv po prvýkrát, iní prichádzajú k odberu vždy, keď majú možnosť. Tu do školy som prišla darovať krv už 5. krát. Túto UPCčku som prvýkrát, ale darovala som krv druhýkrát. Mám doma zlatú plaketu a v podstate je to môj 39. odber. Zdá sa, že študenti Katolíckej univerzity sú veľmi ochotní pomáhať. Dúfame teda, že dobrovoľných darcov krvi bude rok čo rok pribúdať.